OK, 17.04, tak myslím si, že môžeme začať. Tak teda, ahojte decka, vítam vás na našej malej konferencii, kde ja osobne vám predstavím z ekonomicko-správnej fakulty Masarykovej univerzity, vám predstavím studijní program finance. V našej veľmi krátkej prezentácii, kde sa budem spoliehať, že budete mať dosť veľa otázok, na ktoré vám veľmi rád odpoviem. Stručne sa vám predstavím. Moje meno je Teo a v prípade, že sa ku nám dostanete, tak by som teoreticky bol vašim spolužiakom, no v čase, keď vy sa dostanete na našu školu, už ja žiakom ani študentom nebudem. Som teda momentálne v 3. ročníku magisterského štúdia, čo znamená, že študujem na Masarykovej univerzite už 6. rokom. Momentálne som teda v extra year, alebo predlžujem svoj štúdium. Študijný program, nevšimajte si prosím slovíčko odbor, študijný program je finance. To je program, ktorý študujem už od bakalára, tak aj na pokračujúcom magistrovi. Takže akékoľvek otázky budete mať, hlavne z tohto odboru, tohto programu by som vám mal byť schopný zodpovedať, ale myslím si, že budem schopný zodpovedať takmer viac menej akúkoľvek otázku, minimálne ohľadom ekonomicko-správnej fakulty alebo možno aj celkovo Masaryčka alebo obrne. Ako som už povedal, absolvoval som finance aj ako bakalár, takže mám vedomosti a ohľadom tohto programu aj v bakalárskom štúdiu, to je to, čo vás teda predpokladám väčšinu z vás čaká. A taktiež mám skúsenosti aj s zahraničným štúdiom, konkrétne s projektom Erasmus+, takže pokiaľ budete mať nejaké otázky na štúdium v zahraničí, som človek, ktorý má tú osobnú skúsenosť. Veľmi stručne o programe financie. Sme druhá najväčšia katedra na SF. Najväčšia je, myslím, podnikovka. Naše zameranie našeho programu je hlavne na také tri smery. Najväčším smerom je účtovníctvo a daňové poradenstvo. Druhým najväčším je sú finančné trhy a burzové obchodovanie. A tretím smerom, ktorý sa dá študovať na programe financie, sú bankový sektor a poisťovníctvo. Predmety sú... O predmetoch vám kľudne poviem niečo bližšie, ak sa na to budete pýtať. Veľa predmetov je hlavne na bakalárskom štúdiu rovnakých pre všetky študijné programy, na ktoré pôjdete. Takže iba nejaké profilové predmety sú rozdielne pre jednotlivé programy zvlášť. Podľa informácií, ktoré sa ku mne dostali, bol percentil, ktorý bol potrebný na to, aby vás prijali do študijného programu financie v roku 2020, 75,41. Respektíve to bol posledný najnižší percentil, ktorý bol uznaný a prijatý na toto štúdium. Z mojich vedomostí sa tento percentil každý rok posúva, mení. Prevažne sa posúva hlavne smerom dole, takže je tu istá šanca, že tento rok na príjmačkách budú brať aj percentily nižšie. Nespoliehajte sa na to, ale tá možnosť tu je. Čo sa týka uplatnenia našich absolventov, tak prevažne to záleží od toho, aký z tých smerov absolvujete po magisterskom štúdiu. Ako som povedal, sa to delí na tri smery, a to je buď bankovníctvo, poisťovníctvo, finančné trhy, alebo účtovníctvo a daňové poradenstvo. Na základe toho nájdete uplatnenie buď niekde v bankách, back office-och, investičných spoločností, prípadne v tzv. Veľkej štvorke, čo je veľký zamestnávateľ našich absolventov. Jedná sa o auditorské firmy, ako je KPMG, EY a zvyšné dve, Deloitte a PwC, ak by náhodou niekto z vás mal nejaký prehľad. A prípadne niektorí naši absolventi, konkrétne jeden z mojich spolužiakov, sa začal venovať obchodovaniu na finančných trhoch na vlastnú päsť. Takže fakt ako uplatnenie našeho študijného programu je široké, záleží od toho hlavne, na čo sa zameráte vy. Jedno z vokových hod našeho študijného programu, ale vo všeobecnosti celej fakulty a potážmo aj celej univerzity, je, že máme prístup k databáze Bloomberg. Niektorí z vás možno vedia, čo Bloomberg je. Pre tých, ktorí
nevedia. Databáza Bloomberg je databáza, v ktorej je obsiahnutý aktuálny vývin finančných trhov, akýkoľvek aktív, to je akcií, dlhopisov, ako sa pohybujú aktuálne kurzy. Jednoducho sú to veci, s ktorými je to databáza, s ktorou pracujú skutoční profesionáli, napríklad aj na Wall Streete každý deň. A takúto túto presne konkrétnu databázu, myslím si, že v neosekanej forme máme k dispozícii aj my ako študenti. A sme vedení k tomu, aby sme sa s ňou naučili aby sme sa s ňou naučili pracovať a aby sme vedeli používať. Čo ja osobne považujem za veľké plus. Veľmi rád vám o Bloombergu poviem neskôr, ak budete mať na ne nejaké otázky. Je to fakt ako, je to veľká vec. Je to úžasné, že to máme. Ďalší slajdík. No jasné. Môj najobľúbenejší slajdík. Čaká vás najdôležitejšie rozhodnutie vašeho života. Tento slajd mi nanútila naše študijné oddelenie, takže rozhodnite sa správne, pretože evidentne podľa tohto slajdu je toto najdôležitejšie, čo v živote musíte urobiť. Bez cynizmu, dôležité, čo vás musí zaujímať, je, že prihlásiť sa treba do 28. února. Treba vyplniť a poslať prihlášku. Pokiaľ sa nemýlim, prihláška sa posiela čisto elektronicky, nie je nutné posielať nič poštou, aspoň minimálne tá prvá časť, prvotná časť je čisto elektronická. Nezabudnite do 28. února, je to celé elektronické, bližšie informácie nájdete na uvedenej adrese. Je to veľmi jednoduché, orientácia aj na našich webových stránkach je fakt, je po tej novej vizáži je fakt jednoduchá. Máme taktiež rôzne sociálne stránky, na ktorých nás môžete sledovať. Osobne si myslím, že informácie na týchto stránkach, ktoré sú zdieľané, budú pre vás užitočné skôr potom, ako sa stanete členom, respektíve študentom našej univerzity, ale samozrejme nás môžete sledovať aj bez toho. Takže ako vidíte, máte k dispozícii už naše webové stránky, alebo máme Instagram, máme vlastný Facebook a máme dokonca aj profil aj na LinkedIn. Takže čo vám vyhovuje, pozrite si to, prípadne nám dajte subscribe a tešíme sa na vás. No, no a teraz ide ten najdôležitejší slide, kde vám mám poďakovať za pozornosť a rovno vám chcem povedať, že pýtajte sa na všetko, ja som tu pre vás. Moje meno je Teo ešte raz a ja som váš ako keby spolužiak. Ja nie som žiaden človek z nejakého vedenia univerzity, ani nespadám do žiadnej administratívy. Ja som fakt váš budúci spolužiak, takže môžete sa ma pýtať naozaj na všetko a ja sa vám pokúsim odpovedať, ako len sa mi len bude dať. Takže fakt, nehambite sa, kľudne sa pýtajte, píšte, nehambite sa pýtať na absolútne akékoľvek veci, aj čo si myslíte, že už to zaznelo, alebo si myslíte, že je to hlúpa otázka. Nie je hlúpa otázka, proste pýtajte sa fakt na všetko. Čo potrebujete vedieť, čo chcete vedieť, som tu pre vás. Kľudne, do chatu, čakám na vás. Kto z vás bude prvý? Jo, super, máme prvú otázku. Aký je hlavný rozdiel medzi týmto oborom a inými obormi na fakulte? OK, ako som povedal, strašne veľa predmetov je naprieč jednotlivými obormi, respektíve programami rovnakých. To znamená, že strašne veľa vecí sú spoločných pre všetky programy. Čo nás oddeluje od ostatných programov je... No práve to zameranie. Každý ten obor je zameraný trošičku na niečo iné. Napríklad podniková ekonomika, management je zameraná skôr na prácu v nejakom podniku s výrobnou podstatou, prípadne na nejaké manažerské pozície opäť vo výrobnom podniku. Obor ekonomia je zameraná skôr možno na teoretické znalosti v rámci ekonomie, skôr na akademickú kariéru. Za to program financie je zameraný hlavne teda, ako som povedal, na to, čo si určí. Čiže bude to bankovníctvo, poisťovníctvo, alebo sú to finančné trhy, alebo je to auditing, účtovníctvo a daňové poradenstvo. Toto sú tri také hlavné smery, ktoré ti ponúka náš obor pri štúdiu. Anet sa pýta, prečo som si vybral SFV v Brne a nie v inom meste?
OK, tak ja som si vybral ekonomku, pretože som nejak štúdium ekonomie bol vedený v domácom prostredí. A fakultu v Brne som si vybral práve kvôli tomu, že to je Brno. Brno je úplne úžasné mesto, čo sa týka študentských možností. Je to veľmi mladé mesto, je to veľmi otvorené mesto, je plné mladých ľudí, plné študentov. Z niektorých informácií, ktoré si nie som úplne istý, je tu niekedy až 90 tisíc študentov počas teda ako vrcholu semestra. Takže celkovo to prostredie v Brne je veľmi priateľské pre mladých ľudí, pre študentov. Je tu tá atmosféra úplne iná, uvoľnená. Zároveň je to veľmi, nie je to ďaleko od hraníc, takže nemám to ďaleko domov. A samotná ekonomka je, myslím, my sme pravidelne v tých prieskumoch určovaní ako jedna z najlepších fakult. Možno, že ja neviem, či je najlepšia ekonomická fakulta v rámci Čiech. Takže to je tiež ďalší dôvod, prečo SFO. Máš osobnú skúsenosť s praxou, prácou? Osobnú skúsenosť s praxou nemám a s prácou nie s takou dennodennou, na akú by si sa ma pýtal ty, ale čo by si potreboval vedieť ohľadom osobnej skúsenosti s prácou? Osobnú skúsenosť nemám, ale som schopný ti odpovedať. Čo by si chcel vedieť konkrétne? Zase skôr by práce jo, bez problémov. Strašne veľa mojich študentov, myslím si, že asi najviac zo všetkých fakult, čo máme v rámci Masarykovej univerzity, tak je to zrovna ekonomka, ktorá má najväčší podiel pracujúcich študentov. Z pravidla to bývajú buď polovičné úväzky, alebo v prípade, že nie si teda rezidentom Čiech, čo sa teba netýka. Sú to zväčša pravidel, buď polovičné úväzky, alebo nejaké skrátené úväzky, prípadne práca na dohodu. A skĺbiť so štúdiem sa to dá úplne bez problémov. Akože fakt, že bez problémov. Dá sa stíhať bez problémov aj škola, aj polovičný úväzok a popri tom ti ostáva fakt, že veľa času aj na zábavu, na priateľov, na cestovanie domov. Dokonca poznám osobný prípad, ale to je fakt, že extrém. Baba, ktorá zvládala full time v Bratislave a pritom normálne bola na dennom štúdiu tu na ekonomke. Ale to je akože extrémny prípad. Ale vravím, minimálne ten polovičný úväzok sa popri štúdiu dá veľmi jednoducho zvládnuť. A ak ti môžem ako osobne, ako starší študent poradiť, choď do toho čo najskôr. Fakt, nájdi si tú prácu čo najskôr a čím skôr budeš mať popri štúdiu, tým lepšie pre teba. Ber to fakt ako dobrú radu do života. Ja, kebyže mám ísť znova študovať na výšku, znova mať tých 5-6 rokov pred sebou, tak prvá vec, čo by som zmenil inak, je, že by som hľadal prácu už od prvého semestra. Jo, tak ako používam Bloomberg vo výuke? No, Bloomberg vo výuke. A skôr sa vrátim k tomu teda ešte, čo ten Bloomberg je. Ešte raz, teda je to fakt, že svetová databáza absolútne akýchkoľvek finančných aktív. A ako ju používame vo výuke? No, konkrétne vo výuke ju používame hlavne pri rôznych predmetoch, kde sa vykonávajú analýzy jednotlivých podnikov, analýzy akcií, dlhopisov, kde sa vytvárajú nejaké konkrétne ekonomické modely. Ono, veľmi ťažko sa to popisuje, Anet. Treba to zažiť, ale je to fakt veľká vec, že ten Bloomberg máme. Aj keď v momentálnej situácii je trošku sťažený prístup, ale stále je tam. Je to vec, ktorú minimálne jedna časť celého našeho študijného programu bude používať pri diplomkách, pri bakalárkach. Ako prebieha výuka na fakulte? Alebo no ešte poďme na net. Je ťažký prechod zo strednej na vysokú? Nejaké tipy, ak prežiť? Prechod zo strednej na vysokú. Ako pre koho? Pre niekoho to môže byť ťažšie, pre niekoho nie. Niekto sa teší na osamostatnenie, pre niekoho to môže byť nejaký šok. Je to proste súčasť života, treba sa s tým zmieriť a ja si myslím, že skôr či neskôr všetci budú nadšení.
Ako prebieha výuka na fakulte v čase covidu? No, momentálne sme, ako vidíš, sme momentálne všetci dištančne. Ja osobne teda nemám už nejak veľmi výuku, keďže vravím, že už som v extra year, to znamená, že už len dorábam predmety, ktoré som buď nestihol, alebo výslovne mám len predmety, aby som mal dostatok kreditov. Ale z mojich informácií jednoducho máme dištančnú výuku, to znamená, že výuka funguje cez Microsoft Teams, čo je v podstate obdoba Zoomu. A funguje to takým štýlom, že či už prednášky alebo cvičenia sú dištančne každý týždeň v daný čas, ako by boli, akurát sa to teda rieši elektronicky s tým, že máme viacej vecí na prácu doma a tak, no. Je to, ťažko sa mi to popisuje, ale štúdium je viac menej rovnaké. No. Jediný rozdiel je v tom, že nie je prezenčné, že sa nevidíme naživo, nechodíme konkrétne na fakultu. Ale inak, ako nemyslím si, že to štúdium sa nejako extra zmenilo oproti klasike. Mám skúsenosť z praxi? Jo. Ľudská by ti mohla odpovedať. Tedy sa niekto ptal. Student sa ptal. Michko, Michal Rada, môže ti Lucia pomôcť na otázku? Ahojte, ja som Lucka a studuju na financích v doktorském studiu, takže mám tu skúsenosť už delší a mám i skúsenosť s výukou niektorých nejjednodušších predmetov. A nicméně, ja som prošla od prváku na bakaláři a přes magistra několik praxí a stáží a 3 roky jsem pracovala na ministerstvu financí a teď jsem to ukončila, protože na doktorském studiu toho je moc. Nicméně, co na ekonomce u nás je fajn, je, že je teda čas, jak říkal Teo, je čas na práci a neříkám, že to studium je úplně snadný, že budete mít volno celý týden, ale když budete trošku schopný si zařídit time management, tak budete mít čas na ten půl úvazek. Najít si k tomu stáž je velmi snadný, ale co mě třeba zaujalo, co bylo fajn, tak ekonomka je zapojená do různých uskupení, třeba univerzitních a podobně, takže já jsem se účastnila různých soutěží, které byly napojeny na nějakou praxi, a kde jsme si vyzkoušeli všechno od různých přijímacích pohovorů přes projektové řízení. A já jsem vždycky řešila tu finanční stránku, takže jsem si vyzkoušela rovnou to, co jsme se učili v praxi. A komunikovali jsme s různými úřady, s institucemi a podobně. A takže toto si myslím, že je velký plus naší ekonomky a našeho oboru, protože se to tam podporuje. A druhá asi jako nejzajímavější zkušenost byla, když jsem jela na stáž do Bruselu. A protože myslím, že to Teo i zmiňoval, že vlastně mimo Erasmus klasický studijní se dá jet i na Erasmus pracovní. Takže jsem vyjela v jednom semestru do Bruselu na 2 měsíce a měla jsem to uznaný jako zahraniční stáž, jako předmět. A zvládla jsem u toho distančně si i dostudovat všechno ostatní, neprodlužovala jsem a myslím si, že každý by měl zvážit aspoň jedno, když už ne studijně, tak vyjet aspoň na tu pracovní stáž. To bylo úplně perfektní. A když samozřejmě teda fakulta je zapojená i do různých aktivit, to znamená, že třeba ta velká čtyřka, o které se Teo zmiňoval, u nás prezentovala možnosti, jak se u nich zapojit, prezentovala, jak u nich probíhá práce, jaké je zázemí a podobně. A rovnou jsme mohli v rámci nějakého networkingu se domlouvat na pohovoru a podobně. Takže z mýho pohledu je na naší škole vynikající příležitost něco si vyzkoušet. Takže to je tak té práce. Už zase dám slovo Teovi. Jo, super, díky. Tak já jsem zatím řešil nějak chat. Tu na někdo mal dotaz, bankovníci, pojišťovníci, finanční trhy, tak nevím, či to byla nějaká odpověď, alebo či to byla nějaká otázka. Tak zkus to rozvinout, jak to byla otázka. Který predmet byl nejzajímavější pro mě? No, zvláštne je, že pri tejto otázke sa mi práve vynorili skôr predmety, ktoré boli najnezaujímavejšie. Ale vo všeobecnosti ja osobne mám veľmi rád, no veľmi rád. Mal som rád matematiku, dokým som neprišiel na vysokú školu.
ale aj napriek tomu som mal celkom rád finančnú matematiku. Veľmi paradoxne som mal celkom rád štatistiku jednotku aj dvojku, aj keď to teda neboli jednoduché predmety a ani pre mňa to neboli jednoduché predmety. Ekonometria ma veľmi bavila s naším, no, viete, koho myslím, Nemcom. A celkovo asi skôr, vzhľadom k tomu, že teda ja som už na tom magisterskom štúdiu išiel na odbor finančných trhov, tak celkovo ma asi najviac bavili predmety, ktoré mal docent Svoboda. To jest tie zamerané na finančné trhy. No. Veľmi, veľmi ma nebavili predmety, ktoré boli práve z podnikovky, ale to je už vedľajšia vec. Čiže najviac asi tie matematické predmety a potom tie, čo boli zamerané na finančné trhy. Jo. Dobrý. Tak už si odpovedáme jeden krížom navzájom. Jo, ale ešte vlastne na tú otázku, aké sú povinné predmety. Presné URL-ko ti nedám, ale vieš to nájsť, keď sa trošku pohrabeš na našej univerzitnej, respektíve fakultnej webovej stránke, tak si vieš nájsť kompletný zoznam všetkých povinných predmetov, ktoré absolvuješ, ako počas bakalárskeho, tak počas magisterského štúdia. Vieš tam nájsť kompletný zoznam, že čo všetko musíš absolvovať. A myslím, že je tam aj zhruba nejaký ten stručný opis tých programov, respektíve tých predmetov, ktoré absolvovať musíš. Nájdeš to určite na našej... Jo, super, ďakujem. No, môžem niečo povedať o Erasme. A zatiaľ len veľmi stručne. Erasmus je super, super skúsenosť, je to super príležitosť a v prípade, že budete ako ja, že teda nenájdete si prácu popri škole a nebudete mať nejaké väčšie záväzky, tak ako jednoznačne Erasmus odporúčam. Ak to mám povedať možno trošku familiárne, tak je to doslova, je to pôročná dovolenka na účet za peniaze Európskej únie, pričom sa sem tam musíte niečo učiť v tom zahraničí. Ako fakt, ja osobne Erasmus jednoznačne odporúčam. Žiaľ, som bol iba raz, druhýkrát mi to teda skrižila korona, ale čo ma veľmi mrzí, ale hol taký život. Jednoznačne za mňa Erasmus, áno. Tak čo, máte nejaké otázky? Ako ja fakt vravím ešte raz, ja som aj spolužiak, nechám byť sa ma pýtať na čokoľvek, fakt možno, že aj nie veci, ktoré úplne súvisia so štúdiom, predsa len ja som tu na to, aby som vám pomohol a odpovedal, takže počúvam vás. Sú príjmačky ťažké? No, ja neviem, no, ja som ich robil pred 6 rokmi, ja som robil iba TSPčka, ako vieme, je to ten test studijní predpokladu, teda nie sú to nejaké konkrétne oborové otázky, prípadne nejaká matematika alebo niečo, ale sú to vyslovene otázky na tie jednotlivé schopnosti vnímania a myslenia. A tak, jak je to s kolejami? Fungujú na fakulte nejaké studentské spolky? Výborne, výborná otázka. Takže koleje. Ja som človek, ktorý prežil na kolejích asi 4 zo 6 rokov, čo som tu. Koleje sú tu z informácií a vlastne z osobnej skúsenosti viem, že no momentálne je teda situácia s koronou taká, aká je, ale za normálnych podmienok sú koleje dosť preplnené. Takže fakt pripravte sa na to, že sa o ne budete byť, doslova. No, doslova. Budete sa o ne preklikávať, doslova. Ja osobne odporúčam fakt koleje minimálne na ten prvý rok štúdia. Iba vám to zvýši počet ľudí, ktorých tu spoznáte. Možno tu nájdete super ľudí. Určite nájdete nových kamarátov, nové kontakty. To sa zíde vždy. A možno sa vám tam zapáči, takže tam ostanete bývať dlhšie. Niektoré koleje sú fakt až tak uzavreté, ale sú fakt tak stabilné komunity, že sú to ľudia, ktorí sa poznajú 10 plus rokov, poznajú sa dávno potom, ako odišli z kolejí, prípadne doštudovali. Takže za mňa určite koleje, za mňa áno, no, je to na tebe, že či si ten typ, ktorý je schopný prežiť na koleji, alebo nie. Fungujú na nejaké študentské spolky? Jo, teraz neviem, či len konkrétne na fakulte, minimálne na našej univerzite funguje strašne veľa spolkov.
Konkrétne na našej fakulte prvý spolok, ktorý mi napadne, je teda klub investorov, ktorí prednášku buď mali, alebo ešte len budú mať. To by ste mi mohli buď Anet alebo ľudská pomôcť. Či teda klub investorov spolok tento ešte bude mať prednášku. A jo, teda spolky tu sú, sú to aj nejaké medzinárodné spolky, máme tu ISEC, máme tu Jesenko. A ja som nikdy žiadnym členom žiadneho spolku nebol, ani ma to nejako nelákalo, ale viem, že tu na tom tie možnosti tu sú a je to v podstate tiež nejaká ďalšia komunita ľudí, do ktorej sa dostane, že sú to noví ľudia, s ktorými sa môžeš skamarátiť a znova len nové kontakty, ktoré nadobudneš, takže je to na tebe, no. Ale áno, máme veľkú ponuku spolkov, či už na fakulte, alebo na celú univerzite. Ako si riešil v Brne? No tak, ako som povedal, ja som 4 zo 6 rokov býval na koleji. Odporúčam, vravím, no, minimálne na prvý rok odporúčam teda tie koleje, nadobudnutie kontakty a potom už sa rozhodnúť, či vám vyhovuje viacej ubytovanie na koleji, ktoré je výrazne lacnejšie, ale zároveň teda za cenu toho, že to ubytovanie nemá až takú kvalitu, respektíve komfort, a veľakrát sa musíte zmieriť s tým, že teda nemáte tam pokoj, klid, klid, tak, aby sme si rozumeli. Ale táto situácia už teda za mojej éry veľmi nenastávala, takže nie je sa toho báť, netreba sa báť toho, že by ste sa tam v živote nevyspali. A čo to poru, no, a tak. A možno sa stane aj to, že po prvom roku nájdete na kolejích takých super ľudí, s ktorými pôjdete hneď druhý rok bývať na niekam na byt. Toto sa dosť často stáva. Je možné zvoliť si predmety podľa môjho záujmu? No, takto. Existujú určité predmety, tzv. Povinné predmety, ktoré musíš absolvovať počas svojho štúdia, pokiaľ chceš ísť ku štátniciam. Ale samozrejme, že akékoľvek iné predmety, ktoré ťa zaujímujú, pokiaľ nie sú vypisované len pre svoj materský obor, tak je možné ich absolvovať. Je veľmi málo predmetov, ktoré sú vypisované len tak, že by si ich nemohol absolvovať, a veľakrát sa dajú aj na tieto predmety požiadať tzv. Výnimky. A pokiaľ je tá výnimka dobre formulovaná, tak je ti dovolené, aby si študoval tento predmet spolu s ľuďmi, ktorí ho majú v rámci jadra svojho oboru. Ja som sa napríklad takto dostal na hebrejčinu na filozofickej fakulte. A takže dá sa študovať plus minus všetko. Aké sú výhody a nevýhody štúdia tohto programu? Aké sú výhody a nevýhody štúdia tohto programu? No, tak výhody. Ja osobne som šiel na to, pretože z tých popisov tých jednotlivých oborov, programov mi prišlo, že toto je taký najkonkrétnejší program. Všetky tie ostatné programy štúdijné mi prišli také strašne vágne alebo také strašne všeobecné. Tu na absolvent tohto štúdia vie rovno, že kam pôjde, či to bude teda banka, finančný trh alebo niekde nejaký auditing. Takže výhoda mi príde, že máš možno, to je nevýhoda, že máš možno nejaké užšie zameranie toho štúdia, ale výhoda je, že máš ďaleko, ďaleko hlbšie vedomosti v rámci daného oboru. Ako fakt dovolím si tvrdiť, že možno absolventi ostatných oborov, neviem, nemám tú skúsenosť, ale absolventi ostatných oborov možno majú ďaleko širšie vedomosti v rámci ako celkovo nejakej ekonomie, ale nemyslím si, že sú nejakými, po absolvovaní 5 rokov štúdia si dovolím povedať, že nie sú určite expertní vo svojom obore. Pričom u nás je to presne naopak, že možno máš oveľa užší záber toho štúdia, ale máš oveľa hlbšie vedomosti v rámci toho programu. Takže podľa mňa je fakt toto štúdium hodné pre ľudí, ktorí už teraz vedia, že chcú robiť v budúcnosti niečo v rámci tých troch smerov, ktoré som vymenoval. To je bankovníctvo, poisťovníctvo, finančné trhy alebo účtovníctvo, auditing. Ako hodnotím učiteľov, ve kvalifikácia a baví učiteľov? No dobrý. Tak samozrejme, vysoká škola je miesto, kde sa stretáva o mnoho viacej pedagógov vo všeobecnosti, ako len ako niekde na strednej, čiže je to všade ako so všetkým, narazíš na rôznych ľudí, takisto narazíš na rôznych učiteľov, niektorí ti sadnú viac, niektorí menej, niektorých budeš milovať, niektorých nebudeš milovať.
Vek je taktiež rôznorodý. Máme veľa starších profesorov, ktorí majú bohatšie skúsenosti pedagogické a hlavne teoretické. Máme veľa mladých doktorandov, ktorí sú fakt schopní, mimoriadne ochotní pomáhať študentom a majú veľakrát aj viacej skúseností, čo sa týka takých praktických záležitostí v obore. Kvalifikácia, tak ja si nemyslím, že by sme tu mali nejakých amatérov. Akože kvalifikácií sa naozaj vyjadrovať nebudem, ale keď sa človek pozrie niektoré tie online, čo sú to, online CVčka niektorých profákov, tak je to fakt, že tí ľudia majú za sebou dosť. Baví ich učiť. Myslím si, že ja osobne som nenarazil na profáka, ktorý by sa netešil, alebo netešil, ktorý by dával vyslovene najavo, že ho to nebaví, že to nechce učiť a že proste sa teší na to, až to cviko skončí. Alebo prípadne, že ani nechcel robiť prednášku. To s tým som sa v živote ja nestretol. Ja na fakulte osobný prístup je. Ja osobne som to zažil, keď som riešil bakalárku, keď som potreboval pomoc od ľudí, ktorí plus minus so mnou vôbec nič nemali dočinenia. Boli vždy veľmi ochotní, vždy mi odpovedali na maily alebo mi navrhovali osobné stretnutie. Takže fakt osobný prístup fakt, že funguje na našej fakulte. To určite. OK, máme ešte nejaké otázky? Lebo vidím, že teda pomáhajú mi hlavne moje dve asistentky. Tak pre zvyšných 5 ľudí, ktorých tu ešte mám a ktorých to ešte ako tak baví, tak dám veľmi stručne a rýchle nejaké rady, ktoré by som teda dal budúcim prvákom. Hneď s flekvom vravím, že fakt držím každému za spálce, dúfam, že sa teda dostanete ku nám na ekonomku. Sme dobrá fakulta, sme dobrý kolektív a fakt myslím si, že celková výška je asi najkrajší vek svojho života, takže užite si ho, ak sa k nám dostanete. No a teda rady, ktoré by som vám dal, je práca popri štúdiu, ako tu už zaznelo. Fakt, ja osobne, kebyže mám zmeniť jednu vec inak, kebyže idem znova do prváku, tak je, že si hľadám prácu čo najskôr. Je to proste prax popri štúdiu, ktorá je neskutočne, neskutočne cenná na tom CVčku. Takže za mňa určite hľadajte ju čo najskôr. Nebojte sa toho, že nebudete mať nejaký čas alebo že sa nevyspíte. To vôbec takto nefunguje. Plus ľudia hlavne v tých prácach sú voči študentom strašne zhovievaví, sú strašne časovo flexibilní a oni rozumejú, že proste ste študentom a že pre vás tá škola je prvorada. A ako minimálne v Brne je to tak, že sú strašne zhovievaví voči študentom. Študentské spolky, je to v podstate nejaká alternatíva k práci, pokiaľ ešte sa necítite úplne na to, že chcete pracovať, tak máme strašne veľa spolkov, môžete sa stať členom ktoréhokoľvek z nich. Prvý, čo ma napadol, je klub investorov, prípadne tu máme ISEC, ISN-ko, máme tu myslím TOPSEC, to sú rôzne študentské spolky, ktorých vlastne ani náplň vám neviem presne povedať, čo robia, ale viem na 100%, že tiež sú to dobré kontakty a že veľa ľudí, hlavne napríklad z toho ISEC-u, máva dosť dobré kontakty potom, ako vyštuduje a sú na dobrých pozíciách. A to práve vďaka tomu, že boli v tom spolku. Takže fakt, študentský spolok tiež, pokiaľ sa necítite na štúdiu, študentský spolok je dobrá alternatíva k tomuto. Predtermíny. Ja osobne mám teda skúsenosť predtermínami takú, že netvrdím, že sú vždy jednoduchšie alebo že sú ľahšie. Ale vo všeobecnosti predtermíny bývajú vypisované minimálne počas zimného semestra bývajú vypisované ešte predtým, ako sa ide domov na Vianoce. A veľakrát tieto predtermíny sú stručne a jasné. Pokiaľ sa vám dá dostať na predtermín, choďte na predtermín. Poďakujete si potom v lednu, že máte o skúšku, o dve skúšky, o tri skúšky menej. Verte mi. Mimoškolské aktivity, eventy. Ako som povedal, je to jedna z najkrajších častí vášho života, takže nezasekajte sa len za školou, nezabudnite, že máte kamarátov, že ste proste v nejakej komunite a zabávajte sa aj počas štúdia. Pak je to krásnych 5 rokov a užite si ich naplno. Štúdium v zahraničí, tak ako vravím, pokiaľ nebudete mať nejaké záväzky tu na, a pokiaľ nebudete mať nejakú prácu, výbornú prácu, alebo nebudete členom nejaké vážne záväzky, to tak určite na štúdiu v zahraničí. Je to vec, ktorá sa strašne hodnotí v CVčku. Je to vec, o ktorú sa veľmi často opierajú ľudia pri pracovných pohovoroch.
je to vynikajúca skúsenosť. Nie je to ani zďaleka tak študijne náročné, ako to na prvé počutie znie. A veľakrát, ako vravím, no, je to neoficiálne povedané a nepodpíšem sa pod to, ale je to veľakrát fakt, že výborných 5 mesiacov dovolenky v cudzej krajine popri štúdiu. A ešte, čo by som tak zvýraznil, je, že vo všeobecnosti hľadajte predmety, ktoré majú viacej kreditov. Je to preto, pretože veľakrát tie predmety majú viac menej podobné nároky na ukončenie, to je tam nejaká skúška, sú tam nejaké zápočty, je tam niekedy nejaká priebežná práca, ale v končnom dôsledku vždy dostanete len ten počet kreditov, ktorý je za ten predmet vypísaný. Takže vo všeobecnosti, pokiaľ budete hľadať nejaké kreditové predmety, hľadajte predmety, ktoré sú za čo najviac kreditov, pokiaľ viete, že tá práca je ekvivalentná voči nejakému predmetu, ktorý má menej kreditov. No a čo je také posledné, čo by som vám odporúčil, je, že proste si pomáhajte, ste jedna komunita, všetci ste študenti, či už ste v rámci jedného študijného programu, alebo je to niekto úplne iného študijného programu. Hlavne na tom bakalárovi, ako vravím, máte strašne veľa predmetov spoločných, to znamená, že dennodenne sa budete stretávať s ľuďmi, ktorí nie sú z vašeho študijného oboru. A vravím, no, jednoducho pomáhajte si. A čo sa týka štúdia, skúšok a nejakých zápočtov, tak fakt zháňajte materiály zľava zprava. Vždy existujú nejaké materiály na všetko, na každý predmet existujú nejaké materiály, ktoré sa dajú zohnať a ktoré vám vždy pomôžu k tej skúške. Tak ja hovorím, pomáhajte si jeden druhému, ste jednoducho taká, povedzme, jedna veľká rodina na ekonomiku. Jo, to by boli nejaké rady odo mňa. Ak máte ešte nejaké otázky, tak fakt ja vám veľmi rád odpoviem. Ak by sa ešte niečo našlo. No ja žiadne otázky nevidím, ale napadlo mne, že bych tým radám řekla svoju skúsenosť, jestli mne to dáš slovo. Jo, no ja s tým úplne souhlasím a prišlo mi to celkem vtipný, že jak on hodnotil, že co by mohlo změnit jednu věc, tak je ta práce, tak kdybych mohla změnit jednu věc já, tak je to ten čas na kamarády, protože jsem řešila tu práci až moc. Na druhou stranu i tak se mně bylo líto, že jsem tu práci celou dobu směřovala jenom do Česka, ale nejela jsem pryč. Jela jsem pryč až na magisterským, až těsně před státnicema a dost mě to mrzelo, když jsem odjížděla, jsem tam nebyla díl a že jsem nejela dřív. Takže pokud třeba někteří z vás uvažují nad Erasmem, ale říkají si, že se jim nechce jet někam za studiem, že mě to třeba přišlo trošku jako, že ztráta času, protože jsem řešila tu práci a byla jsem tím vázaná docela výrazně, ale jako doporučuju to, většina mých známých jela na studijní Erasmus a jsou úplně nadšení. Ale pokud chcete mít nějakou extra přidanou hodnotu a budete schopni, a je to jednoduchý si najít praxi v zahraničí, jsou na to specializované weby, poradí vám na studijním oddělení i u nás, na zahraničním oddělení a tam by všechno. A můžete se ptat vlastně i svých učitelů. Tak to pro mě byla asi nejlepší zkušenost a to je vlastně druhá věc, co by změnila. Jela bych do zahraničí pracovat mnohem dřív, a aby se člověk posunul dál. I v angličtině, i v přemýšlení, ve všem. Bylo by to daleko lepší. A k těm ostatním bodům, tak vlastně se všem souhlasím s tém. Předtermíny jsou úplně nejlepší. Já jsem v prvním semestru na bakaláři si říkala, tak to vyzkouším a zvládla jsem díky předtermínu mít hotový zkoušky 6. ledna. Takže jsem měla pak měsíc a půl prázdniny. To bylo jako perfektní. A od té doby jsem si držela předtermíny každý semestr, všechno na předtermín, když to šlo. A doporučuji to každému. Je to nejlepší řešení. A s tím pomáháním, to si myslím, že to je úplně základní kámen studia. To bez toho bychom to zvládali hůř. Neřekla bych, že nepřežili, je spousta lidí, kteří jsou samotáři a nechtějí se zapojovat a zvládnou to taky úplně v pohodě, ale je to příjemnější, když se s někým můžete poradit a když vám předáte informace o zkouškách a o materiálech a o průběžných požadavcích na ten předmět a podobně, takže to si myslím, že jako jestli si ode mě máte něco odnést, tak určitě se nebojte mluvit s těmi studenty, které máte jako spolužáky a nebojte se sdílet s nima
svoje skúsenosti a oni budú zdieľať jejich s vámi a pomôžete si tým úplne nejvíc. Tak ako vidíte, máme viac menej podobné skúsenosti a to sme mierne iný ročník, aspoň teda myslím. No, čo by sme ešte dodali? Máte ešte niekto nejaké otázky? Kľudne aj možno trošku off topic. Nemusia sa vyslovene týkať ekonomky alebo SF. Môže byť všeobecnejšie. Fakt opakujem ešte raz posledný krát. Ja som váš spolužiak a odpoviem vám viac menej na čokoľvek. Čo súvisí? Mne ešte napadla jedna vec. Promiňte. A jak sme tam mali ten slide, že to je nejdôležitejšie rozhodnutie v našem živote, tak jsem nad tím přemýšlela už moc krát, že jako samozřejmě, že to tak teďka asi každý vnímá a my jsme se spolužáky rozbrečili na maturitním plesu na střední, že jsme si všichni vybrali špatně a že to je konec světa, ale jako myslím si, že důležité je si vybrat to, co vás zajímá a ta práce se potom najde. Jako znám spoustu lékařů, kteří pracují vlastně ve financích a znám spoustu lidí z financí, kteří odešli z financí a dělají něco jiného. A to studium vás posune úplně vždycky a jediný důležitý je, aby vás to zajímalo, protože když se budete učit něco, co vás nezajímá, tak to bude otrava. Takže jestli vás trošku zajímají finance, pro který se týkají úplně každýho, každý se s tím potkává, každý má spořící účet, no ten nemá asi úplně každý, ale běžný účet máte všichni kartu, tak je to něco, bez čeho se neobejdeme. A jestli vás to aspoň trošku zajímá, jestli myslíte, že o tom chcete vědět víc, tak to je asi to nejdůležitější, na čem založit to rozhodnutí. Ne na té budoucí práci, to můžete mít úplně téměř jakoukoliv, ale hlavně, aby to bylo pro vás přínosné. No, a to je asi všechno ode mě zase. Jo, já k tomu dodám, že jak se k nám dostanete, tak připravte se na to, že bude strašno lidí, kterých spoznáte v prvom semestri, případně v prvom ročníku a už v životě neuvidíte znova. No. To je možná taká věc, která úplně na okraji. Že bude veľa lidí, kterých spoznáte a potom odjdu a už v životě neuvidíte. Ale to len fakt vyslovne doplnenie. OK, tak ak nikto z vás už nič nemá, ja si myslím, že sme čas naplnili dostatočne, že sme odpovedali na každú otázku, ktorá bola položená. Myslím si, že sme vyčerpali jednotlivé body i slajdy dostatočne. Tak ak náhodou, fakt, alebo ak už fakt nikto z vás nič nemá, teraz máte ešte priestor. Tak myslím si, že to budeme môcť tak nejak tipnúť. Ešte chvíľku počkám, ak by sa náhodou niekto z vás rozhodol na nejakú otázku. Ak nie, tak teda ďakujem vám za pozornosť, ďakujem, že ste prišli, že ste si nás prišli vypočuť a držíme vám palce na prímačkách a no, pre mňa to už neplatí, ale minimálne ľudská sa na vás budúci rok teší. Jo, ja sa teším. Uvidíme sa na osobných financích. OK. Ja si myslím, že teda môžeme. Tak jo, naschle. Čaute.